Dobrý deň. Rada by som vás pozvala na vysielanie najnovšej, už 47. časti Nie ste v tom sami. V najnovšom videu si spolu s osobnou trénerkou Monikou Stehlíkovou ukážeme niekoľko jednoduchých cvikov na podporu kondície. Pre sledovanie videa stačí a kliknite na link v popisku. Budeme sa na vás tešiť.